Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa v tomto novom kanále Ilko a dneska budeme hrať Minecraft. No, toto je Minecraftový vlastne kanál, takže nezabudnite hodiť odber a like. A dneska budeme natáčať Bedwarsy a budeme sa snažiť samozrejme čo? Vyhrať! Takže ideme na to. Tak už sa nachádzame v lobby. A uvidíme, aká farba budeme. A vždycky som hral na plejku, takže teraz to bude nedlhá doba, asi 2 týždne, keď hrajem na počítači. V Minecraft som 2 týždne ani nehral na počítači, ale nie som ešte v tom úplne expert na počítači, lebo viete, nejaké tie roky na plejku sa ukazujú potom aj na počítači. Vlastne chcel som hrať, že na počítači so ovládačom. A potom som si ho povedal, že prečo sa nenaučiť hrať rovno na počítači, takže teraz hrám na počítači. Nová skúsenosť od Omčina. Tak, si ďalšie bloky. Asi by som si to mal trošku stíšiť, lebo práve mi vybuchli skoro uši, takže musíme dávať pozor. Nech nám nezničia posteľ. Ešte neviem veľmi stavať mosty, lebo aj ja som vždycky hral na bedrocku. A tam by sa dalo stavať mosty aj pred seba. Proste nemusíte shiftovať a ísť pozadu, aby ste nespadli. Proste chápete. Tak, robíme si mostík. Pre diamanty ideme. Tak, 2 diamanty, to je docela dobré. Máme typek to, ideme si rýchlo niečo kúpiť. Ale ne, nejaký dobrý hráč ide ako mňa. Tak toto môže byť asi koniec. Navrhoval by som, asi nech si teraz zahrajem trošku dua a nech ma ten týpek trošku zaučí. Asi to bude taký trošku lepší nápad. Tak, sme už v lobbičku, čakáme. Uvidíme, či budem mať nejakého dobrého hráča, čo ma zaučí do Bedwarsov na tomto serveri. Najmä trošku sa od neho budem inšpirovať. A mám nejakého Richarda. Cool Richard. Dobre, tak Richardíku. No vidíme, aký si dobrý. Či ma trošku zaučíš. Takže kúpime si vlnu a meč. A ja zatiaľ budem toto robiť okolo postele, kým pán Richardík urobí mostík. Vidím, že je v tom lepšie ako ja. Nečakanie. A čo nám to chcel vlastne? Áno. Bude lepšie ako ja. A musíme ísť pre nejaké lepšie veci. Oh. To sú ale... Nebudem asi robiť takto. Skočím to. Čo? Mne sa fakt zdalo, že mňa akože niekto buchol. Úplne, že ma niekto buchol. Ja som to pristal a úplne ma niekto buchol. Úplne som to pošul v sluchadlách. Ja zatiaľ opravím most. Sa nám dobre po ňom chodí.
opravujeme. Tak to môže byť opravený. Idem pomôcť teammateovi. Čau, teammate. Au. Trošku som buchol do mikrofónu. Dobre, ja zatiaľ počkám to. Dúfam, že to veľmi na videu nebolo počuť. Až tu je zatiaľ. A to nie je môj teammate. Dobre, nový plán. Budem sa udržať u svojho teammatea. Hej? Ktorý mi práve uteká trošku. Kúpim si aj bloky a nový meč. Bloky a meč. Už tu lietajú nejaké firebally. Tak, ideme. Fúha. Môj teammate tu nie. Ja už ho vidím, môjho teammatea. No na nás nikto nezautočí. Asi by sme... Mám ísť podľa vás urobiť lepšiu posteľ? Obranu? Nech nám ju nezničia? Fúha. Potom ďalšie video môže byť o nejakých iných minihrách, nie iba o bedvářoch. A keď budete chcieť o bedvářoch, tak napíšte aj nejaké challenge napísať do komentárov, ktoré by som mohol skúsiť. Napríklad, že celú hru mať jen drevený meč. No. Idem pekne domov. Asi urobím lepšiu obranu. Alebo predsa. Dobre, čaute, som naspäť. Najviac mi nevyšlo. Takže trošku asi som mal ísť pomôcť teammateovi. Alebo neviem, kde je. Sa trošku stratil. Alebo ja som sa stratil. Dobre, ako to je? A teammate má nové gáte, ponožky a mečík. Že Richardko. Pozor! Richard! Nie! Richard! Tu máš. Richard! Musíš dávať väčší pozor. No ne, ale neviem, čo by som ja v tej situácii. Richard! No toto. Trošku sa mi to seká. Neviem, či to bolo vidieť. Tak. Zase? Vy ste normálni? Po mne takto páliť vaše šušne, alebo čo to bolo? Firebally, ha? Because takto otravní sú jak nič. Záležú do ulity. Svoje. Doberiem nejaké diamantiky a idem domov. Jaký agresívny sú bielí, ty kokos. To nie je nič proti bielým, ja som... Môžete už nám dať pokoj, alebo čo? Skočím to podľa vás. Yes, skočil som to. Dobre. Už by nám mali dať pokoj, inak ja im dám jeden fireball. Takto po nás ísť. Dám si krompača, no. Počkaj. Dobre, tak si to dáme. Za diamantiky niečo. Môžeme. Nejaké brene lepšie. Bez tak, ja neviem. Nejaké upgrady. Čo som to počul? Vy ste čo Ja som to tu staval!
čo mi robia zase na práci? Nedajú ani chvíľu pokoj. Ty kokos. Dobre. Mám jasný plán. Ísť na buildy. Ma fakt otravujú. A nejaký armor za 2 diamanty. Takto lepší. Ne, dostal mi. No, ne. Môžete aj to ísť. Dobre, pozrieme sa na môj armor. Nemám žiadny armor, alebo čo? Ja som dal protection 1 na armor. Dobre. Nič som nepovedal, nič nikto nepočul. Keď teraz ešte raz fireball ponastrelia. Ja neviem, čo budem robiť už. Čo, nemajú radi rúžovú? Ja som si nekúpil bloky. Stíham to. Ja som si nekúpil... Richard! Počkaj na mňa! Asi idú po tebe s tými svojimi šušňami, čo? On padol dole. Idú bez tak po mne. Dobre, Richardko. Pôjdeme pekne na nich, súrka. Richard. Ba. Dobre, nejaké bloky, dosť blokov. Ty kokos, môžete prestať páliť tie firebally už? Ma to fakt nebaví. Shit, s tým pletem tlačítka už. Dúfam, že to nebolo rýchlo. Ja som sa skoro posral! Dobre. Dobre. OK. Ja chceli takéto jumpscary mi dávať, hej? Tu, aby som dostal šlach, alebo čo? Šlach. To je jedno. Infarkt, tak. Infarkt chcú, aby som dostal. Kamarátko, mohol by si sa trošku akože podeliť, ne? Trošku sa podeliť o diamantky, tyky. No vieš, ja by som trošku potreboval diamantiky. Na trošku to, čo máš aj ty. Ty si padol zase. Po tebe strieľali nejaké šípy proste. Jasne, tuto je jeden šíp. Dobre, pojeme pekne. Nebojte, sa tak chvíľu dočkáte nejakého boju, to už asi prehrajem. Mám nejaké tie diamantiky. Musíme napárovať s Richardom. Ja to ani ho nepoznám, ale... No, budeme robiť... Čo to robí? Ja nemám bloky zase. Dobre, na toto musím si dávať pozor, lebo nemáš bloky, máš smrť. Takže tak. Vždycky si kupujte bloky, nebuďte ako ja taký zabudlivý. Hej. Teraz si kúpim nejaké to oblečenie na seba. Dobre. Jasné, kúpil som zase niečo, čo som nechcel. Ja už prestanú strieľať tie firebally. A ja neviem, kde sa pridáva one. Ten. Kde sa predáva? Oblečko. Presne tu. Áno, emeraldy, nie diamanty. Dobre, mám aspoň toto. Aspoň toto mám. Ja nič iné nepočujem, než iba vybuchujú váce
firebally. A teraz bez tak na mňa bude... Že som sa ja išiel cestou youtuber, ja som mohol byť normálne, že ten ako sa volá, to úplne vypadlo z hlavy, počkajte. Veštec, áno, veštec. Aj som to nedopovedala, už na mňa letel šíp, síce nie fireball, ale šíp, jedno. Niečo na mňa letelo. To už nie je normálne. Dobre, ja na nich normálne naletím. A ja ich prizabijem z toho. Tyko ešte. Dobre, je čas nespadnúť. Hej, a dostať sa... Dobre, vidím, že niekto tu už ide na... Jasne, fireball! Ha! Čo si myslel? Dobre. No čo je? What the fuck? Nešlo zabiť. Nie! Bude dobrá. Prestačilo. A ideme teraz vážne na nich. To má fakt štú. Furt iba po rúžových. Čo sú na nej závislí, alebo čo už? Jasné. Mohlo ma to napadnúť. Jasné, ešte jedu a so mnou na šipmi. No to nenapadlo. Si kúpiť luk. Luk stojí 12 goldov, super. Nejaká vkrytová, no. A niečo do česky? Niečo do česky do toho? Ani do tejto nič nedal. Okej. Tak, ešte sme si zabudli kúpiť lepší krompač, keď na nich pôjdem. Keď samozrejme nespadnem, že? A ja že kto sa... Prečo stávaš z tohto kamena? To si radšej mohol využiť na posteľ. Ale neviem... Pozor! Ja už viem prečo. OK. Už viem prečo stával z tohto kameňa. Ja cítim, že toto nebude pre nás dobré. Už... What the fuck, však mal sú stenu! Je? Dobre, už cítim tú vonu fireballu. Úplne ju cítim. Nemal som pravdu. Už nastrieľam z tej firebally jedne. Niečo. Tak, myslím, že... Dobre si kúpiť teraz niečo na potešenie. Ja ich úplne zničím. Raz ich zničím! To vám sľubujem všetkým. Raz vyhrám Bedwarsy, aj keď toto video nevyjde v tomto videu. Ale raz určite vyhrám. Zase! Nech už tým... Nech s tým idú už niekam. S tými fireballmi. Proste, vidíš? Prečo si ich ja nekúpim? Mám vôbec na to veci? Si kúpiť firebally? Kde sa vôbec pripravujú? Presne toto? 40, no jasné, teraz som mŕtvy. Ja sa im odplatím. Žate všetky firebally.
Takto. Tak. Posielam to. Jaj, to bolo pekné. To bolo krásne vidieť. Dobre, ide pre ďalší. Ja chceli fireballovú vojnu, kľudne. Ja im to nedarujem. Tak to na mňa vyzierať, hej? Tak teraz ochutnajú vlastnú medicínu. Teraz to spamujú. Jasné, jasné. Ochutnajte vlastnú medicínu. Už máte odokrytú posteľ? Hej. Keď ma teraz... Jasné, už poli strieľa. Ako sa ku nemu mám dostať? Dobre. Dobre. Iná stratégia. Ako sa ku nemu dostať? Takže, ide, že by som išiel takto cez most. A na ich most. A keby sa mi ešte dokázalo vyhnúť fireballom, tak by to bolo docela OK. Dúfam, že môj teammate to dosť nelivol. Tak kúpime nejaké firebally. Dve firebally by mohli stačiť. Počkaj, ale oni majú dobré, lepšie veci, že ja. Aspoň zničiť posteľ by som im mohol dokázať. Yes, niekto na nich ide. Možno môj teammate? Alebo nie. Nie, modrí idú na nich. Tak to... Musím si aspoň robiť mostík. Stať to preč. Nie, tam je môj teammate! Tak ja mu idem pomôcť. Dobre. Ideme nadší na druhých. Ani o tom nepovie. Dobre, najlepšie bude asi tam dať firebally. Alebo skôr TNTčko, nie? Mám tam TNTčko. Čo sa to nenčí? Však oni nemajú posteľ? To bolo super. Keby som vedel, že nemajú posteľ, ja ani po nich nejdem. Ešte toto mi chýbalo, fakt, že? Že, pán, dámy a pánové? Všetci hovoria. No, tak on znova. Neviem, kde je môj teammate, ale... Dúfam, že robí niečo dobré, lepšie než ja, že? No a že lepšie než si kúpiť luk. Samozrejme, nerozmýšľam dopredu, takže si ho dám sem. Dúfam, že mi ho neokradne. Musíme... Majú zničenú posteľ? Kde to vidím? Počkaj. Áno, vidím to tam. Nemajú zničenú posteľ. Jasne, zase firebally. Firebally! Bad descriptions. Kde? Ako? Kedy? Akí to boli? Ukáž. Ukáž sa. Budeš vo videu, to je super. To je červený, hej? Červený. Červený. A čaute ľudia, a z tohto videa to už bude všetko. A dúfam, že sa vám toto video veľmi páčilo.
a keď chcete vidieť takýchto videí oveľa viacej, nezabudnite hodiť like a odber, komentár a vidíme sa až u ďalšieho videa. Tak čaute!